Čauky lajky, moje jméno je Pičko 2211 a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude zase z Minecraftu. Je tu taká menší a smutná správička, protože som prostě jednému hráčovi dovolil u nás bývat, no a ma asi podviedol. Jeho meno sa píše PAUL z dvojité L CZ, no a som mu tu dovolil bývať na tretím poschodí. No a ma zradil. Hrám to SBM, ale on sa nechce pripojiť. Jednoducho nechce ísť na Skype. A potom ešte ďakujem tomu hráčovi YOLO 002. Agent 002. Že nám pomohol postaviť barák. Potom tu mám ešte pár dobrých správičiek, že ako si môžete všimnúť, som youtuber. A? Môžete si všimnúť ďalšiu vec? Prečo mi to nejde? OK, len... Som ale parádne zdrhol, on skočil dole nebodaj. No poď na ferovku, ty vole, sráč! Ale... Poď na ferovku. Vol, tu buchol creeper. Ok, neviem prečo mi... Ako mám sakra spustiť toto? Jop, áno, chcem. Ah! Jos, dík. OK, takže... Musíme si dať epickú chvíľu. Trochu mi to ináč seká, kvôli tomu, že renderujem štvorku. Takže... Tak. Epická chvíľka. Yes. Mám to. Počkaj, staré skeletu 2. Červená. No tak keď, tak mu dám tento. Ale neviem ho odpaliť. Počkajte, vlastne malo by to mať také isté výhody ako VIP, ten youtuber. Neviem, čo tu oni robili. Páne. Čiže tak, tak, ja mám dva krompáče. Tak to je luxus, že si to nevšimol. Áno, páne. Páne. OK, je tu ešte? Ostalo je, len nejak nepíše. Ináč mám ešte pár výhod. Ok. Mám tu ešte pár výhod a to sú napríklad, že keď napíšem lomeno ec, no tak tu mám ender chestu, vlastne tu mám ešte nejaké, čo taký jeden
To taky ten mal prostě barak na vodě a bylo to proti pravidlám. No tak mi admin dovolil si to zobrať. Čiže... Ještě stále točím. Ok, takže dám si tu tyto věci. Tu budeme mať brnke, tu budeme mať dreva a takéto blbostičky. Tu budeme mať teda také cenejšie veci. Ešte si zoberiem tento gočiden, lebo aj to je cenné. Aspoň ja to za to pokladám a dám si lomeno ec. Takže takto. OK, a čiže sem si dám TNTčka, tie sú cenné. Ó, kocka zlatá. Rudit. Ó, toto ne, drevo, rudit. To tak. OK. A sem si dám, počkej ešte. To tak. Asi si dám ty ostatné veci. A toto si môžem zobrať, aj to tak. Takže... A diakrompáč, alebo tento budem používať, aj tento ne. Tieto blbostičky. A potom... toto tiež zrovna nepotrebujem. Takže to teda spravím... Sakra, tak. Tak. Ne. Neverím. Neverím nikomu. Ale ako verím, ale... mi nechce. Neviem. OK, ja aj prišiel som v tohto. Takže som... neviem, čo chcem... OK, takže... Lomeno unu lock. To má takto. Lomeno Lock. Martin SK. Takto, OK. Takto. Aj náš nebo som jediný, koho vykradli. No tak toto je pekné. A tutok. Bolonka máš FIFO. Ešte dnes to tam mal toto všetko. Co sa tu stalo? Lol. Sakra, idem si zobrať toho napísla. OK. Ja ne. Počkaj, čo som to chcel... ja ten lapis lazuli. Sakra! Do čerta s tým. OK, a... mám 13. Za 5, prečo vždycky len za 5?
Takže tak. Tak. No tak si zoberím vypeč. Efektivita 1. OK, nevadí. Ah, sa priznal. Sa priznal. Petkové riadidlo. Počkaj, tam chcem E. To si robíte srandu. Jaj, sorry, ja nič. Čo využijem tých 5 dia? No vadí. Daj mi ohňostroj. Ne. Takže ideme sa pozrieť tu tak, že... Čo tu je? OK, takže toto je vlastne takáto vyhliadka. Sakra. Idú si tam na sebe skúšať meče. Ne. Jos. To je mega. Takže tak. Jos, toto som chcel. Si robíte srandu. 45. Toto potrebujem. Vlastne nepotrebujem. Potreboval som. Chcel som. Čo je toto? Viete, vyplatí sa byť cigáňom. Oni si to všetko uschovávajú na horšie časy. Veru, že už ich chápem. Enderperla, tekvica, predávame rudica. This, o, toto netreba, sem tak. OK, ja toto si dám sem. Ináč, jak robíš tie správy iba pre mňa? Čo? Keby som vedel, o čom to hovorí. Hovoríš teda. Lebo nerozumiem jazyku tvojho kmeňa. Prečo tam mám dve meče zase? Sakra, ide po mne! Sakra. Počkej, nejde po mne, okej. Okay. Bol som moc naivný, sprostý a hlupý. On to chce na mne skúsiť. Au! Ne! Ktorý? Kto? To je taký zlý. Nie, zombík. To... Nie. Pane Bože, čo som tomu spravil. Ne. Ne, bojím. Bojím. Kto ma zapal? Ako, prosím vás, nestiažujte sa, že to hram takto cez chat. Ale jednoducho. Niektorí ľudia sú takí tvrdohlaví, že to nechcú hrať normálne. Cez Skype. Ty vole,
OK. Vidíte, já chci míst, on nechce. No na čo asi tak? Už sa... Čo? Tam píše sakra. Za blbosti. OK, slubujem, že už... Lebo stále nachádzam nejaké veci v inventári. Au! Kto? Ja ho zabijem, idem sa odsťahovať asi. Prečo? Ja ho nechápem, prečo mi toto robí, ja si beriem... Nezapaluj ma! Ja ho nechápem! No, stačí mi 1, 2, 3, 4, 5. Veď nič tu nemám, vysvetlite mi niekto. To hej, ha, pane bože, ha! Som trapný. Ja som tu bagnutý. Nie. Kto to vypil? Kto to vypil ja? Ja bojím. Sakra. Okej, kde to? Ale kdo to bol? To bol Bajo, ja ho zaviem. Tak, kto? Kto do mňa palí? OK, viem, že to je trapné. Nie. Toto nie je normálne. Paranormálne javy v Minecrafte nie sú. Tak ma neštvite. Ha! Priznal sa. To chcem vidieť. Ako on... Ja som vedel, že to on vypil. On mi stále robí zlé, proste aj v škole. Aký Halloween, zase som sa tu bugol. On mi aj v škole robí zlé, on ma stále švaca kľúčmi, stále ma pícha do bokov.
Fakt. Ne. Počkaj, chce mléko, no tak jdem podojit kravičku. Jdem. Ondřej, pojď pryč. Brat mi to stále doliza. Až. Dojíme krávičku! Já nic to kriper. Mi přišlo to, že to zjapem. Že čo zjapem. OK, já ještě raz to spravím, já asi odjdem z tohto serveru. On má prostě úplně rád troly, či už v realitě, alebo v hře. To je jakože vyhliadka. OK. OK, můžeme pokračovat v prehliadke. Tuto je čo? Zase zamknut. Vájo. Mňa raz strach šľafí z teba. Pane Bože. Ja sa obojím. Ale prečo? On ma stále sleduje, musím sa zakopať hlboko pod zem. Spider-Man! Tak nič. Spider-Man zabudl, jak sa to dělá. Otok mám. Vat. Ne, zase to zamkli. Já už neverím jim. Já jim už ne... Obidva si... Odkiaľ mají... Odkiaľ mají poušny? Odkiaľ... To, čo sa ta ucer tak na mňa pozera. Sa už nalákala, že ju zabijem. Aha, ako sa pozera do toho stĺpu. A zase... Zase sa na mňa pozerá. No blé. Ha, sa ma nalakala. OK. On ma vydiera. Vid, to máme na koniec. On ma vydiera. Kde schovali tie majiny? Ne. Nezabudnem. Tam boli parádne majiny a ja nehodlám od nich ísť preč. Zdrháme kamikadze! Creeper! No problémo, my friend. Hovoril som. A ideme ťažiť. Unikáme do podsvetia. Pretože pre nich sa to nedá. A do prdele. Ne. Ja som... Prečo? To je strašné. Oni mi stále robia zlé. To tam zase blbne. Och. Toto som kde nabral toto všetko? Nie.
Počkej, jako se volá ten... Jolomir Rob. To je Jolo. Utěk do divočiny. Ne, počkej, dá jsem celý do nedru. Neverím ti, já ti neverím. Kdo mi zase dává tuto, toto haraburdě? Jdem ukončit svůj život, ne, mám jedna zkušenosti. Alebo ako to nazvať. Musím si vylepšit. Počkej, nevylepším si rovno luk? Aha! Zkusím to tak ozaj lepší z lazuli. Tam je moje sukromie. Tak jsem na to. Celnou slonečinu nikto nechce. Oni jsou hlupí, alebo sprostí. Prečo to tu sakra zastaví? Čo sa to tu robí? Zatvorené. Výborné, to je výborné. To je výborné. Já môžem to rovno hodit za hlavu, keď mám... Kto to tu zapálil? Kto to tu zapálil? Idem to uhasiť. Idem to uhasiť. Nebojte sa, požiarník sám príde. Oni ma chcú zabiť, oni ma chcú zabiť. Ja utečiem aj s majetkom. Veď kde mám to s tou vodou? Toto... To nechápem. Já tento svět nechápem. Ako to mám asi tak zastavit? Okej, ako... Pokiaľ sa na toto video pozeraš, vysvetlíš mi, prečo ste sa takto správali. O toto mi netreba sem. Nie, toto nie je možné, toto nie je možné, čo sa tu deje. A sa... Ide presťahovať. Ja normálne, on mi aj toto zničil. Kde je zase? Pokiaľ sa na tomto serveri ešte niečo stane, mňa už nič neprekvapí asi. Jednoducho tu je...
niektorí tí ľudia sú fakt neschopní. Sakra. Ja aj toto nebolí. OK. Hlavne by som si mal nastaviť lomý nový home. Čo? Nie. Čože? Ja to môžem. Ok, aspoň niečo tu mám. Počkej, bolo meno X. Jo, je to ten enchantovaný. Takže lomeno. Príroda. OK. Je tu zombie. Takže dám lomeno. Ja vedel, existuje lomeno, ho musím zabudol. Ja nechápem, ja vás nechápem. Niektorých hráčov fakt akože je mi z vás zlé. Idem sa ešte ďalej pobaliť, ďalej kde zmizli tie. Lomeno to a dielo 002. Som zvedavý, že či to príjme. Takže on je stále s nami, akože hej. Ha! Nechápem. Okej, takže si idem, prečo je tu jaj. A jolo. Čo? Zobral
No, nevadí, napísal jsem Y. Já že jich můžu iba já vrátit. Počkaj. Tak kde to je, kde je příčina? Takže toto je příčina. Ale to určitě spravil YOLO, já mu neverím prostě. To je taký zmetok prostě v tomto. Takže zmetok je viac menej vyriešený. Vat? Ja normálne mám pocit, ako keby sa všetci na tomto serveri proti mne spikli. No, si skorý. Nechaj, to je z tých čestiek, či z čoho. Aha. Ok, takže už je všetko vyriešené. Všetky divné vecičky. Tak, počka, drevo. To pekné. Čo to tu robia? Všetci za debilní, ja už odtiaľ to idem brať. Ja normálne to sa idem asi vypeniť do nedru, ja fakt. No čo už. Čaute, bolo mi s vami dobre, ešte sa vrátim, nebojte sa. Čo? Čau. Okay. Počka, toto je Nether, čím se je spawn, to je end. Idem do vězenia. O, ale asi to nějak nefunguje. What the fuck? Ok, takže to veľmi... Je to veľmi peknejšie. O, vidno, že si ten admin na tom dáva záležať. O, ináč je tu admin celkom veľmi príjemný. Pekne to tu je. Ty vedľajšie zvuky. Počkaj, ide zhruba zvuky.
počujete? Sakra. Kde to som? Čo to tu je za prišaru? Kámo, si v pohode? Nepotrebuješ trochu mesa? Vidím, že... Sorry. Vidím, že máš celé slipy. Hnede, no tak nepotrebuješ vymeniť plenky. Viem, máš ma rád. Au! Eno, tak poď, ja ťa zhodím do lavy. Okej, okay, ne. Prečo teraz nemám všetky moje... Ale tam nebolo moc veľa. Ale prečo to tu... Prečo som taký hladný? Prečo som stále hladný? Veď to sa nedá nájsť. Náš pekný slender. Vážne veľmi pekné. Ako drží tú nevinnú obeť. Okej. Okay. Ja už fakt neviem, že čo mám robiť. Lomeno home. Poďte na Skype. Ok, musím si to vrátiť. Pýtal sa na to tmavé. Iba o... Ker mi tu položil cestu. Yes. Toto zase umiera. No tak. Wow, to som ti čo dostal. Aj... Wow, čo to tu je? Á, môžem sa napiť. Také príjemné. OK, môžeme to ísť ukončiť. Takže... Tento diel bol celkom dosť ako taký o zmetku. Jos. Niekto sa tu nevšíma. Lol. OK, poďme hore. Poďte ukončiť video. Sakra, dal som tam mňa, no nevadí. No tak.
/ ec. Počkej, já můžu se uzdravit. / uzdravit. Já jenom mám povolně. Damage. No pojďte. Pojďte ukončit. No, pojďte. Rychlo. OK, takže pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like. Pokiaľ chcete viac videí, dajte odber, ja sa s vami lúčim. Ako ho spustiť? Ale veď som... Prečo ma... Zase. Lomeno TPA. TPA. Martinska. Ja ho zabijem. Chcel som mu to dať. Ja som mu to chcel. Do prdele. Ja som mal svojich 11 expov. To boli moje. Čo? Môžeš... A čo, ja ich môžem zase použiť. Nevadí. Nevadí, okej? Takže lomeno home. Takže ja si ich môžem vnúť každú hodku. Musím končiť. Nevadí, tak. Čo to tam je sakra postavené? OK, takže pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, ja sa s vami lúčim, tak čaute! Počkajte, koľko...